považuje to za absolútny nezmysel. Robert Fico odišiel cez dvere. Robert Fico založil stranu Smer. Náš pragmatizmus je teda v tom, že sa nebudeme tváriť ako socialistická strana. Bolo by to nedôveryhodné a strácali by sme na popularite. Program tretej cesty tejto strane vyhovuje. To iba politológovia typu Mikuláša z Zurindu môžu spochybňovať tretiu cestu, ktorá je realistická. Jeden z Albrightovej poradcov mi povedal, že Smer tretia cesta z 5 indikátorov pravicovosti splní. Smer je stredoľavý subjekt, lebo rozhodnutia, ktoré sme urobili, nás tam zaraďujú. Nebol by som rád, keby Smer niekto označoval za socialistickú stranu. Upozorniť, že už sme Smer, sociálna demokracia. Základom nášho úspechu je, že Smer nezišiel z cesty stanovenej zakladajúcim snemom Stupavé.